Vytiahni sa hore, no poď. Vytiahni sa, chyť sa. Tino, poďme. Vytiahni sa. No poďme, skúšaj ďalej. Vidíš. A teraz sa... No. Na kameru iba. Však už sa to deje. Dobre. No. A poriadne, poriadne. A to sa jak dá zíde dolu? Normálne? Zastavíš nohy. A poď. Aspoň tréning mám, nie? Ja ti dám ladnivosť. Ale nerozprávaj, ale šľap. Ešte vládzeš? Áno. Ale vyrovnaj sa. Tak? Áno. Vyrovnaj sa. Chrbát vyrovnaj. Tak? A hlavu hore. Tak. No, a tak, poďme, poďme, poďme.